úvodnom zasadnutí, ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva po komunálnych voľbách 10. novembra 2011. Prítomní sú všetci poslanci. Za zapisovateľku určujem Máriu Zajcovú, za overovateľov zápisnice navrhujem Smolára Juraja, Vlka Petra. S výsledkami volieb na funkciu starostu a poslancov obecného zastupiteľstva nás oboznámi predsedníčka miestnej volebnej komisie Mária Zajcová. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás informovala o výsledku volieb do orgánov samosprávy v obci Borci Svätý Jur. Voľby do orgánov samosprávy obcí sa konali 10. novembra 2018. V týchto voľbách si občania volili starostov obcí a poslancov do obecného zastupiteľstva. V našej obci bol celkový počet osôb zapísaných v zozname voličov 1713. Volieb sa zúčastnilo 699 voličov, to je 53,24%. Počet platných hlasovacích lístkov pre voľby do obecného zastupiteľstva bol 692 a počet platných hlasovacích lístkov pre voľby starostu obce bol 679. Za starostku obce bola zvolená Anna Kratochvíľová, ktorá získala 455 hlasov. Do obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure boli zvolení Peter Holúbek, 397 hlasov, Juraj Smolár, 349 hlasov, Dušan Hrdec, 334 hlasov, Zuzana Obernalerová, 321 hlasov, Ľubica Uhrová, 307 hlasov, Branislav Baláš, 304 hlasov, Peter Vok, 284 hlasov, Jozef Baláš, 269 hlasov a Marta Hromkovičová s počtom hlasov 264. Kandidáti, ktorí neboli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva, sú náhradníci v poradí podľa počtu získaných hlasov. Záverom mi dovolte, aby som v mene celej volebnej komisie pani starostke a zvoleným poslancom zablahoželala a popriala veľa pracovných úspechov. Teraz poprosím starostku obce, aby zložila zákonom predpísaný sľub. Zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem.
Vážení občania, hostia, milí poslanci. Funkcia starostu je veľmi náročná na čas. Pretože nemám deti, mohla som tento čas venovať obci. V tejto funkcii pôsobím 12 rokov a za toto obdobie sa v našej obci veľa urobilo. Pre našich občanov je to bežné, ocenujú to najmä návštevníci obce a obyvatelia z okolia. Za tie roky som podala množstvo projektov, dokladovala veľa potvrdení, stavebných a kolaudačných povolení a veľa iných dokladov, ktoré obec musela priložiť. Spomínam si na svoje začiatky, kedy sme sa skutočne pustili do práce. Zrekonštruovali sme s chátrami hydroglobus, ktorý doteraz využívame na zavlažovanie školského areálu, miestneho cintorína a futbalového ihriska. Vybudovali sme 2 bytové domy, 12 bytový a 22 bytový. Toho času má obec k dispozícii 40 nájomných bytov. Zrekonštruovali sme byty zo 60. rokov, štvorbytovku, v ktorej sme vymenili okná, zateplila sa, urobila fasáda a zastrešila. Všetky budovy v školskom areáli sú zmodernizované, základná škola, materská škola aj telocvičňa. Sú spojené prepojovacou budovou a chodbou, ktoré sú takisto vynovené. Z troch strán sa urobilo nové oplotenie na miestnom cintoríne, doplnili sme bočnú bránku a bránku pri vode smúdku. Zrekonštruovali verejné osvetlenie v obci, kde bolo vymenené 180 svetelných chodov. V osadách sme doplnili stĺpy a vymieniali lampy. V rámci revitalizácie sme zrekonštruovali priestory, nazývané trhovisko. Popri tom sa urobilo verejné osvetlenie, chodníky, parkovacie plochy a cesty. Obnovili sa i kultúrny dom. Vymenili vykurovacie telesa, osvetlenie a sociálne zariadenie. V dvoch etapách sme riešili kamerový systém a verím, že budeme pokračovať ďalej v etape monitorovania našej obce. Na tomto bol vybudovaný bezdrôtový rozhlas. Vybudovali sme vonkajšiu kanalizáciu v areáli základnej školy a odvodnili areál okolo materskej školy, oplotili zadnú časť školského dvora. Začali sme s obnovou pošty, zatiaľ je zrekonštruovaná iba strecha. Urobili sme cesty IBV záhumenice od lesa. Uchádzali sme sa o všetky projekty vyhlásené Národným úradom práce a pracovníci, ktorých sme zamestnali, sa starali o čistotu v obci. Nedá sa vymenovať všetko, čo sa v obci urobilo. Boli vymenované iba veľké akcie, ale každá maličkosť, ako je natreté závradlie, radiátory, vyčistené priekopy, aby neprišlo k záplavám, orezané stromy, aby nezasahovali do elektrického vedenia a občania neboli bez elektriny, proste každá drobnosť, ktorá spríjemní život našim občanom, považujem za dôležitú. V
Správci kultúry a športu sme mysleli na všetky vekové kategórie. Obec úzko spolupracuje so všetkými spoločenskými organizáciami. V sociálnej oblasti obec zabezpečuje opatrovateľskú službu pre občanov, ktorí sú na to odkázaní. Počas svojho pôsobenia som spoznala nielen obec, ale riešila som aj veľa osobných problémov občanov, na ktoré som si vždy našla čas. 9 rokov prebiehali v našom katastri pozemkové úpravy, ktoré pomohli veľa problémov vyriešiť. V súčasnej dome máme rozpracovaných veľa akcií. Dokončujeme IBD pri ihrisku, obstarávame multifunkčné ihrisko, máme rozpracovaný územný plán, máme prispôsobených 30 000 eur na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice, aj keď rekonštrukcia bude vyžadovať oveľa viac finančných prostriedkov. Máme podpísanú zmluvu na modernizáciu učební základnej škole vo výške 154 000 eur. Podali sme žiadosť na Envirofond a žiadali sme kompostery do domácnosti. Toho času sa snažíme nájsť projekt na rekonštrukciu budovy pošty, aby mohli byť využívané aj prvé poschodie. Začali sme pracovať na projekte Wi-Fi pre teba. Snažíme sa nájsť dobrú koncepciu na vybudovanie kanalizácie. Podali sme projekt na zberný dvor. Chceme sa zapojiť do projektu ohľadne výsadby drevín v zasávanom území obce. A čo sa týka budúcnosti, uvidíme, ako budeme úspešní v prideľovaní dotácií a nenávratných finančných prostriedkov. Obec potrebuje aj opravu stodov, lebo nemáme tam uskladňovať veci a predmety potrebné k údržbe obce. Treba zrekonštruovať prístrešie k budove pošty, ktorý sadá zrejme po vybudovaní vodomernej šachty a nefunkčných okapkov. Ešte nie sú zrekonštruované budovy ako zdravotné stredisko, dom smutku. V obci je ešte stále veľa problémov, ktoré treba riešiť. Mojím cieľom vždy bolo uchádzať sa o finančné prostriedky z eurofondov a dotácií a šetriť vlastné prostriedky. Našou povinnosťou aj v tomto volebnom období je pracovať v prospech obce a jej obyvateľov, starať sa o práva, ale i povinnosti obce aj občanov. Chcela som nastaviť takú spoluprácu, aby ľudia, ktorí na to majú, chceli ísť do komunálnej politiky a nie kvôli obhováraniu a neprajnosti sa k nej ani nepriblížili. Ďakujem všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa snažili obce pomáhať. Poslancom obecného zastupiteľstva, pracovníkom obce, občanom a spoločenským organizáciám. Ďakujem. Pokračujeme v ďalšom rokovaní. Teraz musíme schváliť program ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prvým bodom bude schválený poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva v súlade so zmením paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení. Potom schválenie poslancov zastupiteľstva, ktorí budú poverení zvlášení v zmysle paragrafu 4 odstavec 1 zákona 36 z roku 2005 zbierky zákona o rodine. Určenie zástupcu starostky obce, zriadenie komisií, určenie náplne ich práce, voľba ich predsedov a členov, zriadenie komisie podľa článku 7 odstavec 5 zákona 357 z roku 2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, znenie neskorších predpisov a voľba jej členov, určenie platu starostke obce a preplatenie dovolenky za predchádzajúce obdobie, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili prečítaným programom. Ďakujem. Schválenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva v súlade s ustanovením paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení, navrhujem, aby podľa štatútu obce týmto poslancom bola Ľubica Uhrová.
Dávam hlasovať dnes za to, aby táto poslankyňa pracovala aby bola oprávnená zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva v súlade s paragrafom 12 zákona o obecnom zriadení. Ďakujem. Za zastupenie starosti obce určujem tak, ako v minulom volebnom období, poslankyňu Ľubicu Uhrovú. Teraz by som sa vrátila opäť k uzneseniu číslo 3 a potom... ako poslanec, ktorý je poverený zvolávaním a vedením zastupiteľstva v zmysle paragrafu 12. Ďakujem. Ja len upresím pre obyvateľov, to je len taká formalita, býva, keby starostka ochorela aj dlhodobo chorá, tak má zvolávanie zastupiteľstva svojho zástupcu, ktorého určuje ona, ale v zmysle paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení ešte treba jedného, lebo aj ten podľa okolností chrypková epidémia, jeden chorý, druhý chorý, tak tretí na nebude. Takže aby ste vedeli, že to si také formálne. Potrebujeme teraz schváliť poslancov, ktorí budú poverení slobášením v zmysle paragrafu 4 odstavec 1 zákona 36 z roku 2005 o rodine. Pani Ľubicu Uhrovú, pána Vlka Petra a pani Marku Vronkovičovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo traja poslanci pracovali ako poslanci, ktorí sú poverení so vašimi v zmysle zákona 36 o rodine. Dávam hlasovať. Ďakujem. Teraz pristúpime k bodu k zriadeniu komisií. Voľba ich predsedov, po prípade členov. Podľa rokovacieho poriadku máme zriadené komisie pri obecnom zastupiteľstve. Je to Komisia verejného poriadku a požiarnej ochrany, Komisia výstavby a životného prostredia, Komisia finančná a správy obecného majetku, Komisia školstva, kultúry a športu, Komisia zdravotná a sociálnej starostlivosti. Predkladám návrh obecnému zastupiteľstvu na schválenie predsedov komisií. Za predsedu komisie verejného poriadku navrhujem pána Juraja Smolára.
Má niekto iný návrh? Dávam hlasovať, kto je za to, aby predsedom Komisie verejného poriadku bol pán Juraj Smolár. Ďakujem. Za členov komisie si pán Smolár navrhol Dušana Hodieca, Marku Hronkovičovú, Petra Krnku, Pavla Plánku a Rudolfa Krčiara. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci a občania pracovali v komisii verejného poriadku a požiarnej ochrany. Ďakujem. Komisiu výstavby a životného prostredia a regionálneho rozvoja za predsedu navrhujem pána Petra Vlka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby pán Vlk pracoval v komisii výstavby životného prostredia a regionálneho rozvoja. Ďakujem. Za členov komisie stavebnej a regionálneho rozvoja boli navrhnutí páni inžinier Koštiaľ, inžinier Kadlic, Hronkovičová Marta. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo občania a poslankyňa pracovali v tejto komisii. Ďakujem. Komisia finančná a správy obecného majetku. Za predsedu komisie navrhujeme pána Petra Holubka. Niekto má iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za to, aby pán Peter Holubek pracoval ako predseda komisie finančnej a správy obecného majetku? Ďakujem. Pán Holubek si navrhol členov tejto komisie. Je to Fačkovcová Mária, Baláš Jozef, Trka Peter, Koková Katarína, Macejková Martina, Kolárová Iveta, Fabuš Milan. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo občania boli zvolení do komisie finančnej a správy obecného majetku. Ďakujem. Predsedkyňou komisie kultúry, školstva a športu navrhujem pani Ľubicu Uhrovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby pani Ľubica Uhrová pracovala v komisii školstva, kultúry a športu. Ďakujem. Komisia zdravotná a sociálnej starostlivosti. Predsedkyňu komisie navrhujem Zuzanu Obernauerovú. Kto je za to, aby pani Zuzana Obernauerová pracovala ako komisii zdravotnej a sociálnej starostlivosti? Ďakujem. Za členov tejto komisie pani Zuzana navrhla Dobiašovú, Evu, Juraj Smolár, Marta Hronkovičová, Libuša Celáriová, Rika Celári a Mária Zajicová. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo páni a pani pracovali v tejto komisii. Ďakujem. Podľa zákona 357 roku 2004 o ochrane verejného majetku pri výkone funkcií verejných funkcionárov musí obecné zastupiteľstvo schváliť komisiu na ochranu verejného záujmu, ktoré by mali byť zastúpení poslanci z politických strán a nezávislí poslanci. Do tejto komisie som navrhla pána Branislava Baláža ako poslanca za KDH a ďalej poslancov Dušana Hudeca a Ľubicu Uhrovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v komisii o ochrane verejného záujmu. Ďakujem. Ďalším bodom nášho programu je schválenie platu starostke obce. Starostovi patrí plat od dňa zloženia predpísaného sľubu. Plat starostu je určený v zmysle ustanovení zákona 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest ako súčin
priemerné mesačné mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslené na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa počtu obyvateľov obce, zisteného na základe údajov Štatistického úradu 31. decembru predchádzajúceho kalendárneho roka, pričom podľa počtu obyvateľov sa starostovia zaradili do 9 platových skupín. Naša obec je zaradená do 3. platovej skupiny, do počtu obyvateľov 3000, kde je násobok 2,2. A štatistické údaje o priemernej mesačnej mzde zamestnanca v národnom hospodárstve je možno nájsť na internetovej stránke Štatistického úradu Slovenskej republiky. Plat starostu môže sa zvýšiť až o 60%, a to je určené od 1.12.2018. Toho času môj mesačný plat činí o 2267 eur. Dostali do problematiky a hlavne teda, aby sa snažili dať napríklad nejaké rozdielne
trošku tak z toho nejakého nadhľadu, ja myslím, že to sa to pomôže, lebo ide o to, aby sa sa pracovalo a postupovalo pre to, čo chcete, aj nejaké problémy a tam bližšie vojny. Čiže veľa úspechov a budem rada, že to, čo pôjde ďalej. Ďakujem. Ďakujem za kontrolu, sa páči. Je to viac rokov a pravidelne, ako aj občasná výpomoc obce v podstate
či ho na to upozornil, pani Prebajová už mala napísané obidve popelnice na vývoz na ulicu. Boli až povrch, dokonca ani zatvoriť sa nedali. Takže toho odpadu z toho lamaču mala asi viac ako len umývadlo, ľudia. Keď budete potrebovať niečo odviesť na zberný dvor, najprv to ponúknite ako dar obci a máte postarostia, oni vám to tam vyvezli. Pointa toho dňa ešte príde. Po e-mailu, ktoré dostala od niekoho, že bolo upozornené na popelnicu, tak večer okolo pol desiatej v nočnej košeli roznášala odpadky po susedoch do a vedľa popelnic. Nič sa jej vysypalo pekne, to mala vrechov, niečo šutla Matejovičom, niečo Popčom, existujú fotky. Ale že keďže ide o chulostivé fotky, nebudem ich zverejňovať. Nie je to nič pre maloletých a slabšie povahy. V ďalšom kole, keď sa poslanec Šimón dožadoval odpovede, teda písomnej, lebo už všetky riadne zastupiteľstva prebehli, tak bolo zvolené mimoriadne, až by sa zdalo, že len pomaly za účelom danej veci. Tak sa dočkal prejavu starosti, a to s tým Šimón, že Prebajová síce má darovanú popolnicu, alebo zabudajú to dozdať kus za kus, alebo nevyvážajú. Ale nevyvážajú, naberajú, aby ju potom mohla premiesniť do malej popolnice, lebo jej vyvážajú len malú. A ona sa stará o blaho obecného priestranstva. A potom to prišlo. Tá práva, správna odpoveď. Kam to chceme smerovať? Ale tvoji rodičia škodia. Pália na svojom pozemku a celá ulica dusí z toho spradu. No my blbci sme nevedeli, že môžeme mať prekladáciu darovanú popolnicu, lebo to sprosté listie padá aj nám pred dom a za bránu. Aj my udržujeme teda my bezplatne obecné priestranstvo, no my teda nemáme také špeciálne zábrany na bráne, to sprosté listie likvidujeme pod vozom do dvora a zapálením pohníka. Na taký modulový príklad, pán Radič, ktorý si tiež rád ten pohník urobí v záhradách, ktoré spravuje, snad neodpustí, že som ho zobrala do úvier, lepšieho človeka nepoznám. On je múdry a on to pochopí. Teda keby on upozornil na nelegálnu popelnicu, dáme tomu pani Popčovej, čo by sa stalo, kto by bol obeť a kto útočný? Dostala by aj pani Popčová echo, aby išla skovať rýchlo popelnicu? Obťažujúci dým ide z dvora Mári, Janovi, Vilovi, Štefanovi, Jajine, Mišovi, Stanovi. Ide aj nie. Nikdy som s tom nepopierala. Nebolo to poprvý raz, čo to bolo použité. A ja to aspoň priznám. Len stále 19 dôvod, prečo len môj dým je škodlivý pre obec. Komu ide dým z pozemku, tak sa dostane možno číslu 100-150, v zime tak okolo 5 hodiny sa nedá vonku podýchnuť, keď je dým zvykla. A kto má popelnice na čierno, je to číslo 1. Komu ide dým z pozemku už v akejkoľvek forme, či je to čarské gule, haka, či listie, či zelina alebo pali čorechového listia, teda takých veľa nie je, lebo každý blb je, že orechové listie neholí. To sa dlak nerobí, to môže páliť len vaštieka. Tak keď dostane pokutu každý jeden, čo zapaluje ten oheň, zaplatím ju aj ja, tak ako aj tá jedna jediná, čo neplatí za roky popelnicu. Celá vec tu bola prezentovaná ako osobný útok, dokonca Šimón tu bol označený, čo všetkým škodí, uráža slovom zlodej obecných peňazí. No ešte je mladý. Priamy, on sa ešte nenaučil nazývať veci s krytom, mal povedať, že aby napravený alebo musica ročí. Dokonca tu spomenula pani Prebajová, že je smutné, že sú rodina a on ždára. Neviem teda, aká je Šimón Prebajovej rodina, ale mám oveľa menej rokov ako Prebajová, tak ona asi najlepšie vie, aké a ku komu má vzťahy dedine a kam sahajú. Ale posunie sa od skradu spálenia k skradu pekalie, čo nás zamluvujú okolo obce. Roky sa tu skloňuje slovo kanalizácia. Roky sa to hádže do auta. Vždy pri voľbách je to najčastejšie skloňované slovo. Ale kam sme sa dostali? Nikam. Len tam, že sa rodíme výkalami okolo obce. Keď sa povedalo, vozme to do čističky, argument bol hneď na svete. Ale zvihneme taksu za výhosť, logicky áno. Ale dokedy sa to bude tolerovať? Dokedy to bude len nedosiahnutelný holk na svrchu? Pred mesiacom bola na zastupiteľstve na túto tému burlivá debata, kde skončila, že poslanci sa nevedia na niečo dohodnúť, Jány versus vlastná čistička, projekty, peniaze, možnosti, nevôľa, nezaujem. Prečo si teda nenajmeme firmu, ktorá to za nás vybaví, poradí, usmerní? Keď môžeme platiť ročne 10 000 € za právnické služby, môžeme si nájať firmu za také isté peniaze, ktorá to za nás vybaví?
ani prvý, ani posledný, dilema, či vlastná čistička, či alebo napojenie Jány, zrazu sa sú nevysporiadané pozemky. Čo nám to tu cez teple prenáša? Vtáci? Chodník na stanicu nemôže byť, lebo nemáme vysporiadané pozemky. Kanalizácia sa môže vťahať. Aj tak už viadok je vypätá situácia v čističke. Nepočítame s tým, že sa budeme rozširovať, však mladí nechýdú kade ľahšie. Ak chceme stále budovať turistické chodníky po obci, čo im budeme ukazovať? Tie potoky Bočovice, neopravené cesty okolo obce, zaliate s mradavými výkami, aká pešia turistika tu môže byť? Ako si môžu ísť ľudia z jediny, keď nemajú nikomu cestu? Všetko zarastené, neupravené, aha, len cesta k Hliníku, tá je upravená, iná dôza dnes. Jedna poslankyňa vo svojom letáku mala, že chce vrátiť našim lesom život. Zaujímavá myšlienka. Ako to bude robiť? Bude každú sobotu vysádzať do okolí stromčeky? Čo keby tak pár zasadila pri tej nezmyselnej fontáne, bez ktorej vybudovania by sme hrávo žili? Aj tak, čo keby vybrala pár kostiek dlažby a zasadila tam pár borovic? Nech ten rýdek, alebo konečne bol rýdek a nie červené námestie, trhovisko, pardon. Robi sa, pýtam, koľko nás stoja ročné náklady na fontón, dodnes som sa tu nerozvedela. Ako chceme robiť chodníky, cesty, záhony, keď nemáme vyriešené základné? Sociálna politika. Starať sa o starých nevládnych. Boli časy, keď pani starostka povedala, na čo by nám bol domov pre seniorov, nech sa deti postarajú o rodičov. Nik nežiadol o služby tohto charakteru a aj hlavne máme opatrovateľky. Chceme domov, prečo? Lebo vyšiel zákon, že obec musí zabezpečiť opatrovateľstvo. Domov pre seniorov? Kedy ho chceme vybudovať? Keď už tu nebude nik žiť, lebo musia chodiť umierať do okolitých obcí a miest, lebo mladým bolo doporučené, že majú vystávať Janov, kupujte si od súkromníkov, že obecné pozemky nie sú a skoro nebudú, lebo sa scelujú. Stále sme čakali na zámenu pozemkov, prebehla a zistíme, že sa robila len účelovo. Robí sa nový územný plán, je k obaveniu, ako to zase prebieha. Keď taký poslanec nemôže ani od samého začiatku byť súčasťou tohto projektu. Robila sa zámena a nedorušili sa výmeny pozemkov, aby pozemky, ktoré majú súkromného majiteľa, vyhrozovali vernúdny záujmy, aktivity a organizácii v obci. Pamätám si tie časy, keď pani starostka nechcela dať ani korunu organizáciám, teda klub dôchodcov, ktorí to majú dobré, ktorí sú vstali od začiatku, ale takí futbalisti sa nažobrali. Dokonca to bolo prezentované, že majú bordel v účtovníctve. A teraz, s pani starostky, aká je faninka v futbalu pred každými voľbami? Boli časy, keď sa riaditeľka školy a zástupca mesiac čo mesiac hádali za peniaze, čo do zákonov patrili škole. Padli tu vtedy aj také slova z publika na adresu Aleny Kolkovské. Ty co tu hubu rozčakuješ? Nej si ani Juránka, kávni, odkáľ si prišla. Naša si zostala. A máme jednu z najkrajších škôl v okrese, keď nie ďalej. Tak aspoň tie peniaze sú vidieť, že neboli len tak pohodené. Že niečo pekné zostane, čo sa nedá povedať v našom kultúráku. Teda máme najväčšie ružové bombardiaky na okolí. A to už nehovorím o Brooklyne, ktorý nám tu vyrástol. Keď sa zvyhla vlna kritiky na typ stavby bytovky, čo sa aj potvrdilo, tichý úžas ísť do bytu s papierovými dverami dnes cesty a na umiestnenie ku kultúráku, či sme si vlastne zničili ešte jednu z mála zelených plôch v dedine, bolo povedané, čo sa ozývate, môžete vám to postaviť dolu v parku a budete mať, škoda, nemuseli sme dnes mať problém s popelnicou a pálením listia z parku, hasiči. Teraz ideme opravu robiť hasičskej zbrojnice. Prečo sme ju nerobili, keď boli výzvy na hasične? Vtedy každá mesta robila opravy. Len iné, netreba, my budeme robiť, až nás to bude stáť pomôcť viac ako predtým. Kde je teda to hospodárenie? Zberný dvor, aký počuje slovo výzva, tak začína mať mrátoku. Máme zberný dvor, stačí na naše momentálne účely. Tak na čo mrhať peniazmi na nové výzvy, ktoré aj tak nemáme? Ale vedie to len 5%, 10-20 spolúčastí. Ale keby sa hovorilo o konkrétnych číslach, tak sa nám pretočia panenky. Tak na to, takto na tú kanalizáciu mať nikdy nebudeme. Poďme ďalej. Jurána. Och, to bol reč pri zakladaní. Jaký folklór tu? Nikdy taká tradícia nebola. Jaký súbor? Gajarov, to je súbor.
tradícia ale praví, od začiatku sa dostali na druhý breh a keby ich pod krídla nezobrala riaditeľka školy Olšovská, tak možno by boli zabití v lufte. A dnes sa budeme píšiť Juránek a starostka obce, Juránek a obec Borský svetý poriada, Jurský kroj. Zrazu sme objavili aj tradície dokonca Jurský kroj, o ktorom sme roky ani nechýrovali. Juránek je dnes jeden z výstavných artiklov, ktoré nás reprezentujú v okolí a dokonca aj vo svete. Keď už som videla i divadlo, klobúk dolu a obdiv, kus roboty hlavne deti a radosť rodičov, nás všetkých, čo sme tam boli. A mnohí sme si z toho našli aj aktuálnu myšlienku, moje kráľovstvo. Prečo sa to tak nikde nazýva? Nie je to náhodou tak trochu aj u nás, moje kráľovstvo, kde sa nepripúšťa vlastná myšlienka, názor, podnieť sa berie ako urážka, pýchanie a osučovanie? Máme nových poslancov a staronových, aby som na nich nezabudla, ktorí mali prvú ideálu na papieri, najčastej sa opakovalo kanalizácia, zeleň, seniori, vláde, šport, hospodárenie. Ale ako to chcú dosiahnuť, keď pani starosta tesne pred voľbami na zastupiteľstvo povedala, že pre ňu je viac poslanec, čo 4 roky nič nepovie ako ten, čo stále do niečoho ždára. Niečo sa dožaduje, ako to budú noví poslanci riešiť? Budú bohumilí a pani starostke a vložia hlavu do piesku, alebo sa budú za nás byť aj za cenu, že budú škodiť a budú vygumovaní, ako tu bol označený revolúcii Šimon. Ja ako občan, ktorého ma zastupovalo v viacerých veciach verejných, aj ako matka som pyšná, že sa nedal odradiť a že aj za takú cenu to robil, že dokázal dovidieť na ten studený trón, čo sa tu postavil, z ktorého už nie vidieť ani naľavo, ani napravo. Týmto srdce a rozum, ktorý je motom na predvolenom plagáte zvolenej starosti. Srdcom pre občana, rozumom pre obec. Pre ktorého občana? Pre ktorú obec? Keď na otázku, prečo sa neobnovia pohrebné konše v dome smutku, bolo odpovedané. Máme tam kosačky, kde by sme ich dali? Pán Smolár odpovedal, teda ľudia chcú. A starostka pohrdavo odpovie, ale chcú, čo by nechceli, jasné, že chcú. A duchu si povedali, ale ja nechcem, lebo aby za rok a pol sa nevyriešil zaparkovanie kosačiek, kde bolo to srdce a ten rozdom. Keď boli občania zasunutí za kosačky, na otázku Šimona, či sú kosačky viac ako ľudia, odpoveď zniela, ale aj kosačky sú obecný majetok a musíme sa o ne starať. Odpoveď, ktorá až sa prazí. Kosačky sú viac ako fakt, že sme mali jednu vec, ktorú nám každý na okolí závidel a my nie sme schopní urobiť maximum preto, aby sme to vrátili späť. Nie preto, že poslanci nechcú, nezaujímajú sa. Po vzhľadnutí tohto zasadnutia ja som sama obehala pána farára, komisiu pána Holúbka, lebo ma to vytočilo do obrátok, taký egoistický postoj a zistila som len jedinú vec, ješitnosť a farizejstvo, na úkor nás všetkých, či kresťanov alebo pohanov, lebo po smrti sme si všetci rovní. Prečo máme behať po jedine ako zajace hore-dole, veď je to nedôstojné, aj voči zosunujemu, aj voči všetkým zúčastnením. Na záver mojej úvahy chcem vysloviť nádej a vieru, že konečne to moje kráľovstvo bude aj naše, kde budeme radi žiť, zanecháme niečo pre tých, čo prídu po nás. Niečo pekné, pre čo tu majú zostať žiť, budovať si domov, vychovávať svoje deti a dôstojne dožiť a byť pyšní na to, že sú vyrané. Ďakujem za pozornosť. Negatívu aj pozitívu. Za roky, rokuce nedostávame ani jedno.
počúva. Ale bude to prístupné na sociálnych sieťach, nech sa páči, môžem si to učiť. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Ak nie, dovolím si vás pozvať na malé občerstvenie. Týmto by som naše oficiálne rokovanie ukončila. Chcem vás pozvať v sobotu k fontáne na vianočné trhy. Zoberte zo sebou aj svoje deti, príde Mikuláš, bude vystúpenie detí zo základnej školy a z materskej školy. Takže sa na vás teším. Ďakujem všetkým za účasť a prajem príjemné posedenie. Môžeme ešte podebatovať doma nejaké otázky, ktoré by sme